Bajkeri, bajkerky, čaute. Sezóna cyklistická nám pomaly končí. Všetci odkladáme bicykle do garáží, do pivníc a nie vždycky sú v 100% stave. Netreba čakať, kým ďalšia sezóna začne a treba si bicykel odložiť napríklad čistý. A tak sme si pre vás na prevádzke v Kubica Šport Žilina elektrobicykle pripravili novú službu Wellness bicyklov. Táto služba je na to, aby sme sa vám postarali o komplet celý bicykel. To znamená, že bicykel sa vyčistí, bicykel sa nastaví. V prípade potreby sa vymenia diely, ktoré sú potrebné a vy si na novú sezónu vyťahnete bicykel pripravený a môžete jazdiť. Poďte s nami, ukážem vám, ako sa takýto wellness robí a v čom ten wellness spočíva. Takže priatelia, poďme si ukázať, čo obnáša taký wellness bicykla, respektíve povedať. Wellness bicykla, kompletné rozobratie bicykla, v prípade bicykla elektrického samozrejme demontáž motora, kde sa vyčistí osadenie motora, premáže sa každá jedna časť, uložia sa správne káble, boldeny. Vyčistí sa komplet všetko, zhadzujeme čapy, čistíme čapy. V prípade, že zistíme, že na danom bicykli, ktorý čistíme, je potreba výmeny nejakého dielu, lebo je opotrebovaný, poškodený a tak ďalej. Odkomunikujeme si toto so zákazníkom, ktorý nám to odobrí. Dôležitá vec, pri wellnesse a výmene niektorého z poškodených dielov nerátame servis navyše. Ráta sa k wellnessu len cena daného dielu. Čo je výhoda? Pretože pri bežnom servise dáte si to spraviť, cena je len za prácu a daný diel, pri tomto máte bicykel komplet odkontrolovaný, vyčistený, teda predchádzame tomu, aby niečo pukalo, praskalo alebo niečo nefungovalo tak, ako nemá. Tak priatelia, a tu už máme ten bicyklik vyčistený, prešiel kompletným servisom, kompletným rozobratím, každá jedna časť bola vyčistená, premazaná, čo bolo potrebné sa vymenilo. Tešíme sa na vás, že túto službu využijete. Dôležitá vec, to, že sme na elektrobicykloch, neznamená, že riešime iba elektrobicykle. Náš Bike Wellness sa týka všetkých bicyklov, klasických, elektrických, HT-čkových, celoodpružených, komplet všetkých. Tešíme sa na vás, Kubica Šport.